Keď si som našiel citát Dubčeka v jeho životopise, kde bolo, že on nielen svoje sny sníval, on každý deň urobil niečo preto, aby sa jeho sny uskutočnili. Bol to pre mňa veľmi inšpiratívny citát a tak trošku aj zmenil život, veď preto si naň spomínam aj po 4 rokoch od prečítania jeho životopisu, možno viacej, neviem presne. A to je tá zásada, že keď snívaš, urob aj niečo preto, aby si sa dostal bližšie k tomu snu, aby si ho uskutočnil. A fakt je to náročné, ale hlavne treba začať. Ale prečo sa tu tak často omiela snívaj, vizualizuj a budeš úspešný? Väčšinou je tam taký maličký dôvod, snívaj, vizualizuj a zaplať. Ale toto nefunguje. To poviem taký príklad. Keď si chcete urobiť vodičák, ako dlho môžete snívať, že si ho robíte? Aj celý život. Ale aká je akcia? Rozhodnúť sa, že si tento vodičák spravíte, počkať, kým budete mať vhodný vek, napríklad 18, zapísať sa do autoškoly, vychodiť jazdy, spraviť skúšky a získate vodičák. A tento princíp sa dá uplatniť všade v živote. Ak chcete mať lepšiu prácu, pomaly sa naučte niečo, čo vás v tej lepšej práci vie dotiahnuť. Ak chcete mať lepšiu kondičku, je na čase začať trošku cvičiť. Ak chcete mať príjemnejšie vzťahy, začať po kúsku. Snívať nestačí. Lebo ak iba snívate a nič nerobíte preto, aby sa váš sen uskutočnil, v skutočnosti iba klamete sami seba. A nie je veľmi príjemné sa dozvedieť, že ste sa dlhé roky klamali.